rôznych ľudí o tom, že AI nie je ani dobrá, ani zlá, ale záleží od toho, ako ju využívame. V skutočnosti tá umelá inteligencia nikdy nemôže byť neutrálna, kvôli tomu, ako vyzerá celý ten proces od trénovania, dizajn až po nasadzovanie umelej inteligencie. A v každej tejto jednej fáze tam vstupujú naše ľudské hodnoty, či už vedomé alebo nevedomé. V tej prvej fáze v trénovaní máme ten prvý problém, že dáta, ktoré zachytávame, zbierame, tak vlastne len reflektujú realitu, v ktorej žijeme. A tá realita nie je dokonalá. Nemáme svet, ktorý by bol úžasný, perfektný, ale ten svet častokrát je plný porušovania práv, diskriminácie, marginalizujeme rôzne skupiny a tak ďalej. A tieto všetky hodnoty sa potom zobrazujú v tých systémoch umelej inteligencie, ktorá sa to len naučí rozlišovať a potom to ďalej replikuje. Taktiež počas toho trénovania máme ten problém, že nemáme dáta vlastne o marginalizovaných častiach našej spoločnosti, nemáme dáta z celého sveta, máme primárne dáta z anglicky hovoriaceho sveta a potom napríklad niekedy tie systémy nereflektujú realitu všetkých krajín, napríklad aj Slovenska, koniec koncov, pretože sme menší jazyk a nemáme tých dát až tak veľa. A taktiež zachytávajú realitu len istej časti populácie, napríklad máme veľmi veľa dát o bielých mužoch, ale nemáme vlastne dáta o celej spoločnosti ako takej. To je tá prvá fáza. Potom máme druhú fázu dizajnu a to sa už možno niektorým aj stalo, že máme rôznych AI asistentov, ktorí majú taký sexy ženský hlas, ktoré sa flirtujú, sú veľmi nápomocní, ale v skutočnosti toto je len nejaká dizajnová voľba. A veľmi pravdepodobne vznikla tým, že za týmito systémami a za tým vývojom zvyčajne stoja muži, ktorým to možno prišlo ako zábavné, prišlo vtipné, prišlo neškodné, ale mňa napríklad ako žene mi to dosť prekáža, cítim sa nekomfortne, keď so mnou flirtuje nejaký ženský AI asistent a keby som bola asi v tom týme, tak to navrhnem nejako inak. A toto je presne ten problém, že do toho vstupujú tie rôzne hodnoty ľudí, ktorí za tými systémami stoja a potom naozaj tá umelá inteligencia zobrazuje ich svetonázor. A taktiež veľmi dôležitou súčasťou je napríklad labeling dát, teda označovanie toho, čo ide na trénovanie. A tam títo označovatelia zase vkladajú svoje vlastné hodnoty, pretože musia určiť, že napríklad keď je niečo rešpektujúca komunikácia, tak každý sa na to pozeráme trošku inak. Niekto to berie, že to je sloboda slova, niekto to berie, že to je už problematický obsah a podobne. A to sú vlastne naše hodnoty v závislosti od toho, aký máme politický názor, či sme viac liberálni, konzervatívni a podobne. A tieto všetky hodnoty títo ľudia prenášajú potom do tej umelej inteligencie, ktorá sa na tom učí. A naozaj týchto akože rôznych hodnot, ktoré môžu nastať alebo ktoré môžeme do tej umelej inteligencie vložiť veľké množstvo. A práve preto tá umelá inteligencia nikdy nemôže byť neutrálna, že vždy je buď pozitívne vyklonená a my to vieme urobiť, že tam vložíme nejaké demokratické hodnoty ľudských práv a podobne, alebo bude negatívne zaujatá, teda v zmysle, že bude diskriminovať ľudí, že bude prehlbovať nerovnosti, ktoré v spoločnosti už teraz máme a podobne, takže tá umelá inteligencia naozaj nikdy nemôže byť neutrálna. Thank you.